Tak si to rozbalíme. No. Máme tu nejaký kód. Takto. Asi každý ví, čo to je. Čekajte, jednou rukou, či to rozbalím vôbec. Jednou rukou to musím držať a jednou rezať. No tak to je problém troška. Ale ide to. Aha. Ohromujúci 4 hviezdičky. No, tak špeciálna edícia taká, no. Počkať. Pozrieme sa dovnútra. Čo tam, kurník šopa, nájdeme? No, to sa mi to nejako zaseklo. Aha. Tak toto je vždycky problém. Všelijaké ochranné známky. No, a už to je. Nech sa páči. Steelbook Edition. Živočka tam nie je. Bonusový disk. Vlastne to je film. No. Špeciálny obsah. Takže. Pozaj paráda. Stále to pekné peniaze, ale...